Čiže myslím si, že toto Trnava vie a tú skúsenosť dnes môže z toho predošlého ročníka využiť. Spartakovci hrajú samozrejme v druhom polčase v Sarajeve, hrala z hlbokého bloku. Aj tréner Michal Gašparík to niekoľkokrát spomínal, že chcel stiahnuť hráčov dozadu. Pozor na prvú šancu Oliveira. Už posielal loptu pred rozbehnutého Giorgio Giuliašviliho. To je pohľad na Brazílčana, ktorý nastúpil v prvom zápase v Sarajeve až v 61. minúte. Vo svoje pokutové územie ešte Zeľkovič sa snaží dostať k lopte. Bajnovič to mal na krátku nohu a práve Al bude mať plné ruky a nohy práce s rýchlostne vybaveným Kieremehom. Pripomíname, že dnes nie je k dispozícii. Al sa nepíska, Procházka po ňom. Zeľkovič a Bajnovič na pravej strane. Má tam Ala. Potom si už nabieha Libor Holík, Procházka, výborne Holík otvoril pravú stranu. Holík, má to na ľavačku, Holík, prvý strelecký pokus pre Libora Holíka, zrejme toto zabiehanie medzi líniami bude kľúčom k úspechu. Koniec koncov z toho bol aj prvý strelecký pokus Spartaka v tomto zápase. Pravdepodobnejšia, aby sa k nej Trnavčania dostali. Al, Bajnovič. Hučký odlúčik na Holíka. Holíková spätná prihrávka, Hugo Al sa dostával k odrazu. Bajnovič získava loptu v strede poľa. Al. Procházka a Koša upokojuje 2-1, ale rozhodnúť museli až pokutové kopy. A v nich sa zaskvel práve gólman Emil Rockov. Ďuriš snahe získať loptu. Al opäť v súboji s Jovičom. No, teraz si dával pozor, teraz to predvedol tak, ako sme o tom hovorili pred 2 minútami. Súboj, keď má hráča na svojom chrbte. Bajnovič na Ďuriša, tomu lopta odskočila, ale Hugo Al opäť výborne doplňa pravú stranu. Procházka. Azango. Je naozaj potrebné, aby fanúšikovia hnali svojich hráčov vpred, podobne ako včera Belasi fanúšikovia dotlačili Slovan k víťazstvu 5-0. Bol to naozaj unikátny gala koncert nášho úradujúceho majstra. Teraz je tu nádherná 5. Jovič na lopti s Ďordevičom. Al, výborný. Mal byť aktívnejší prakticky v tých stredných priestoroch, tak uteká do krajných vertikál, tam chce byť aktívny, ale tam je menej nebezpečný, čiže to je dobre. Ljubljana v 39 zápasoch 17-krát 0, a čo je impozantné, tak v Michalovciach 20 odchytaných zápasoch 8-krát. Čisté konto. Al získava rohovito. Toto bolo výborné. Toto bola Al, ktorý išiel za stratenou, ktorý Peto výborne vrátil Bajnovičovi a ten z jedničky ju dával. Al naozaj je veľmi aktívny, nešetrí krokom. No, majú s ním obrancovia Sarajeva. Tak teraz si Azango vyskúšal aj ľavú, aj pravú. Tá ľava bola samozrejme lepšie pripravená a na strane Sarajeva. A je to dôkaz toho, že Spartak má sílu smerom dopredu. Bajnovič. Sympatický na Tvardzika. Tvardzik má Ďuriša po svojej pravej ruke. Ďuriš. Al hra neskutočný zápas v prvom polčase. Stále tento Švéd. Alová prihrávka, Ďuriš. Bajera sa zatiaľ hľadá v zápase, za čo sme samozrejme my radi, pretože mal to byť hráč, ktorý má byť tým koncovým. A on aj koncovým je, pretože každá lopta, ktorá sa k nemu dostala, bola zlá. Ale Ďuriša gól! 42. minúta. Hugo Al s asistenciou. Michal Ďuriš druhým gólom. Spartak Sarajevo 2-0. Tak jednoznačne muž zápasu, ktorý to výborne vyriešil. Výborne. Nehovorím potom samozrejme o Ďurišovi, ktorý preukázal svoju skúsenosť a vynikajúcu koncovku, ale Al mu to položil do tej šanci naozaj ideálne. To je tá mladická drzosť, Robo. Takýto oblúčik si dovoliť v takto dôležitom zápase vypojiť dvoch obrancov. Ale aj Mišo Ďuriš ako cítil priestor, ako vedel, že tá prihrávka od Ala príde.
Áno, ale prišla druhým, tretím dotykom, pretože už naozaj musí to tam dať, musí, aby keď by to je veľmi prekombinované. Vidíte, prebral hlava hore, jednoduché. Ale má veľmi jednoduché riešenia. Nevidíme žiadne situácie, že by riešil 1 na 1, že by nejaká výrazná technická ekvilibristika. Hugo Al. Rozbieha sa mu Holík po pravej strane. Pravý obranca. Holík. Zeľkovič. Takže preto, aby mohol diskutovať s rozhodcom. A v zápätí jedným dýchom dodal, že aspoň má menej roboty v kabíne. Dnes musíme pochváliť Zeľkoviča, ktorý je mu hrá prakticky tú svoju skonsolidovať sa, ísť nižšie do bloku a hlavne nebol to žiadna žltá karta. A striedanie v dnešnom zápase, pretože naozaj odozdal všetko a myslím si, že dosť je cítiť, že ide fyzicky dole. Ale v defenzíve je stále naozaj veľmi platným po Đorđevićovom centri. Práve on odhlavičkoval loptu do bezpečnej vzdialenosti, ale tá slučka sa stále čoraz viac sťahuje. To bol pri vysoký center pre Oliveiru, nie však pre Ala Bajnović.